Tak ako už avizovala pred mesiacom knihovnička Veronika, pripravila aj na tento druhý prázdninový mesiac akciu z projektu Prečítané leto. Na každý týždeň je vyhlásená nová téma a knižnice si pre svojich čitateľov pripravujú program. Tentoraz bola téma Priateľstvo. Teta knihovnička teda vybrala knižku Vandy Rajmanovej Drobci od dvoch kamarátov Benovi a Tomovi. Rozprávka preteky malých drobcov z dvoch tried materskej školy v Žarnovici zaujala a na konci mali ešte mnoho otázok, ale aj zážitkov z vlastných pretekov, hlavne na bicykloch. Na záver, za odmenu, dostali deti od tety ešte spomienkovník.